Či smoke som chcel hodiť, no. Ináč to bylo tak super. Where the fuck are you going? Orange. Can't. Where the fuck are you going? To bylo tak super načasování, že Jakub otevřel ty dvere, tam byla ty zrovna zahučal. Ale zajebal som, ja som ju videl. Ale do piči zajebal mňa ešte jeden z second midu, lebo oranžový išiel na CT. Padam. Kompilácia. Pam. Jak to, že vůbec stáhl? Pam. Mám autizmus normálne. Asperger. Asperger. Koľko to môžem mu dať aj hlavu, alebo nemôžem? Hamburger do syndru. Kámo, ten oranžový odeň, ty vole. Ešte náboje! Pohoda. Máme bombu. Oranžový je úplný idiot. Je tu jeden. Na sate je druhý. Už nemôžem vyhodiť Bol hráče. stratený jak kurva, kámo. Dobrý. Záleží suvenír alebo nesuvenír. Klasické stojí tuším Factory Suvenír je okolo 20 strážkov. Suvenír Suvenír je trošku inačí. Dobrý. On má bílý ten sklup, alebo něco takové. Čo zahrajem si kurva niekedy? Asi ne. To je kvůli tomu, že si změnil nickname. To mi právě... A profilovku. To je už jako to. Jungly, one jungle. Konektor. Kámo, ty si jak... žena v 20. storočí, ty nemáš Kúkam stéry. One more connector. Jestli tě moc nepočul, ty jsi špatně. Konektor Posledný posledný. konektory. Dobre, nepíkujem. Green hell. Nice. 4 killy, easy. Áno, preto si. Já si robím něco... A ty neustále kúkaš skiny nájemnice místo, aby si hrál. Jasné, již. Kám skry dálnice. Chod do piče, ty kurvo vyjebaná! Akože až tak? Áno, kurva, však do piče, furt je to headshot. No, tak bohužel. Nikdo ináč než headshot proste. Nikdo inačí než headshot. Jako je na to? Jak skapat? Kedy si ten spolu? Dám ti tutoriál, jak skapat do 20 sekund. Mám bombu na longu. Idem za tebou. To je ghost over. To by som hodil molotov. Ja kúkam long, pohoda. Děkuju. Pre istotu do piče, čo jo, keby tam byl. Ty keby kúkaš, či druhé dvere odkiaľ môže dojít. Místo to by skúkal na Andreja. Alebo na stenu. Ale však Ondrej ho... Jak to jde, chápeš? Áno, stupni si dáleky, nech si mimo uhlu a míre na hlavu. Na šortě. Dobre. Ide už. Nej na šorte. Jo, ani zabit. Ach jaj. Dobrý Ondrík. Počka, daj mi jakačko. Či? A víš co, ze scoutu sa mi darí. Ze scoutu sa mi darí reálne, kámo. Tak mi kuby, poprosím ťa. Piče, co by si ešte nechcel, kamoško? Nemusel tu si. máš. No, tu máš. To vážne si spravil? Áno, dajme Prečo? scoutu, moje scoutu. Nevím, bež na bečko s ňou. Tak od teraz si mu sugar daddy, kámo. Hehehe, sám. To nevím, jak tě nezabili, ale dobré. No sú lovy. Kurva! Pôjde ze zadu, nevadí. Piča! Nice try. To som neměl minút ten shot. Nevadí. Splavila sa tě sugar daddy. Já nemám na nic slova. No už tak vieš ako no, budeš musieť byť potrestaný, vieš ako. Sa mi ľúbi. Aha, Dobre, zaujímavé. Jo, náboje, nemám náboje, pomoc! Nemám náboje! Vy tam prostě stojte v pitě. Proč? Áno. Kokot. Ondroj do piče! Priebenky! Ty kurvo! Co je? To byl Tomáš ináč.
Ne, Co to bolo ja? prede mnou. Ja sa tam skapal! Vrinkli mačku, kámo. Ja Tak to chcem bez výpoveď srstu. zo života, kámo. Chceš výpoveď zo života? Dobre. Chcem sa zabiť. Hej, aj ty. Na mide sú určite. Middle. Konektor. Koľko dobre, v pite sú dvaja. Tak ale... V paláci. Last palace. Bež na tú vázu, Budem ti jebať Palác z pásu. čistý. Tak dobre, pojeb mi vázu. Keramickú vázu moju, do piče mi tu jebe. Ej, ale prošľa za... Nerob. Ty si strašný degeš, fakt. Jak sa zasmil do píše. Ukradnú to, hlavne ty, lebo ty si taká. Čorka skurvená, súhlasím. Počkaj, hej, ja idem to skúsiť tento jump. Hej, ale ono to ide určite, ale ja som už moc dobrý na to, abych to spravil. Ja neznačam takové tie reklamy na YouTube, že... Kebyže tam nejakí hráči sú úplne random, co nejsou ani hráči. Ticho. They are going B, yes. To som ja. Ja nezabijem to Vipo. Ja som reálne v chrbte. Ja ho nezabijem. Jej. I'm sorry, my aim is very bad. Fucking hell, Mike. I don't have monitor, I don't have keyboard and mouse. It's okay, dude. I do. Co byla ten cool? Ace, kámo. Ty si dal ace? Áno, to bol ace. Ja som to nevidel. Molotov som to videl. Dobro. Pozor na short. Všetci. Ja mám ešte to úplne niekde. Jo, ja viem. Izbaka. Udakám sa zapiť teda. Je tu. Pohoda. Je Dvaja nahytený dole jak sa svinia. tam jebali. Ten scoutista je nahytený jak svinia, poď. Jeden vápoch, kurva, ja som utekal tam s nožíkem. Prečo? Mal splantnúť to. Lebo som chcel byť to najskôrejky na sajte, ne? Jeden na markete bude asi, pozor. Ondro, planti to prosím ťa hlavne už. Už mohlo byť 36 hodín od... Na knih. Piče, ja som Hello. ček, jak sa to ro. Kichen. Na API kokot. Je dole. Co? Jak to bude. Ajaj. Ó. Dobre, ale vyhrál to. Tak Vipo proste, akorát, že není to Vipo, akorát, že je to takové Vipo, ale není to Vipo, lebo ja si myslím, že to je Vipo, ale není to Vipo. Ghost, ty chceš akože... Kámo, na kompiku si reálne, a ja chcem. Ledor. Kúkam leper. Hon, ledo. Ghost, jednička, poď. Ale než dáš, dostaneš, tak som myslel. Kámo, nechaj ma prejsť. Máš Zeus! O, to Aha. nebe Zeus! Kokot, čo? Do piče pakuj! My sme išli taký 2 na BZZ Usana, 2 na... Brokovnice? Ses no. Proste ses. Proste ses. Ja neviem, ja mu Proste dám sex. hlavu a on mi dá hlavu, ale ja som mu dal hlavu, ale mu to nezapočíta tú hlavu, ale on mi dá hlavu. Poďme nahrať. Samozrejme. Ne, nenahrám. Toto už má oneho len opiči, toto. Už to není vtipné. Toto aj dávalo zmysel na rozhod tejto EV-tipse na tom shorte. Pakuj do piče. Ja nebudem říkať po anglecko. Because English is not my very good stuff. Yes. I think Donut might be behind. Vaginálny zlotvor, ty kokot. Počkaj, co tam má? Ten
Náš zelený sa volá vaginálny zlotvor, ty kokot. Mapy, lebo si OG hráč. Áno, poznám. Ešte keďže pokračuj, kámo. Keďže Ešte ich pokračuj. poznám víc, tak vím, že proste Dust je lepší oného. Keď začínaš za CT. Kámo, to, že hraješ za CT, to neznamená, kámo, že dobré sú CT, alebo keď hraješ za CT, tak kámo, niekto môže mít taký prostě názor, že nejsou dobré CT, ale ty si furt říkáš, že sú dobré CT, ale pro někoho Áno, lebo CTčka CTčka sú Poviem ti reálne pravdu, presne. poviem ti pravdu. Ja bych ťa najradšej utratil, lebo keď toto robí Ondrej, tak mám chuť urezť vajca. Drž hubu, láskavo. Kámo, je ich to- zelený, kámo, je ich zelený, je ich To ja. zelený, je ich zelený, je ich zelený. Co ja? Good job, guys. Jak se otočil hned. To je super. To máš, bude ti vadit, keď si nechám? Víš o tom? Ne, môžeš. Co? Ano, vím. O tom, že ty si to, co sa medzi nama říká, že mamrt? Dobré, tako. Mamut. Co jako? Kup si prosím tě normálnu. V životě tuto pičovinu nahrajem, tuto mapu. V životě. Proč ne, kámo, reálne není to špatná mapa. Ty ľudia nevíš hrát. Radšej odišli na CS, než hrát tuto mapu znova. Do it, pussy, you won't. Ne? Dobré. No. Ale ani... Ani- kok. Sorry. Jednu pacne pogebuli, hej. Ja ti dám pacnúť po gebuli, nic nebude. Tebe pacnem pogebuli. Ja teba po vajcach. To se mi moc nelúbí. A to bude bolet víc. Ale víš to? Ono to není vůbec příjemné, ale ten pocit potom, kdyby už ta úleva, víš, ta je docela dobré, jako. Co to do piče čujem? Kámo, to je věr, já si tam nálepím. To je radši do piče. 30 HP, kurva. Kámo! Kámo! Very nice. Kámo! Idu. Going B. Rushing B. Jak ti korný, ty kokot, dobré. Nasty. Co? Get Hey, fucked. nice. Kámo, Magic, my dude, magic. ja som všetkým 5 něco ubral, kámo. Ja som im Ne, všetky... špion, sorry. Ja som trom zajebal hlavy. Ja som bol flashnutý, ja som ti pomôcť, iba som tam hitoval, hej. Pohoda. A vidíš to, kámo? Velice pekne, velice pekne. Aj oni ma chvália. Ani nemáci sú toxický, to je dobrá hra toto. Jo. Jako keď to porejbeme, tak to je dobrá hra. Reálne, no. Ale jo. Tak kámo, jebať na to. Je to iba hra. Vidíš to, kámo, dneska si dal 12 na švaganta, 8 večerí. Dobre, no. It's middle. On dostane na Bčku, Ondro. Middle is. Dostaň mid-ish. Tu in pit. Kámo, do piče, mohol bych ho trafiť aj. Idú na Ačko. Idem na Ačko. Jo. Pozor, na mide možno budú. Oranžový, ale pomocný oranžový, no. No. Majú Ačku full. Dobre, za tebu. Dobre, Oh, kámo, poď, Bro, come on. na poď, sete. najtený, neboj sa ho. Firebox, firebox. Prebij si a vyrašuj ho asi. Poď si. Dobrý. Nice! Very good job, man. Kámo, Nice. Ondro, počúvaj sa, čo ty. Po tento kompeťáku ti dávam 5 eur na Steam účet. Po tento kompeťák dám 5 eur na Steam účet. Ne 5, 10, kámo, 10. Sugar daddy, ja do piče. Ňuk, dobre. Tak. Nie, Mirage a Dust. To je Európa, pičo. Ti pičovi, Ghost, na čo sa rozhodneš vôbec, jaké mapy chceš ty banovať, keď na každý budeš na spodku tabulky?
To si drží offline, Ondro. Low, Dobre. low, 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 one mid low. Still low. Main, main, main. Graveyard bude jeden. Bro, look main. Orange. You go side. Má vypo. Nám jde, má One vypo. more, I think. Ten to píknul? Very nice, nice. Last main, tunnel. Kde je main, kurva, na této Já mapě? jsem si až potom všiml, že na něho jdeš tím nožem. Pohoda, mám ho. Kde je main? Nevím. Asi middle myslí? Ne, tunel. Choďte mu pomoct Kubovi. Piča. A zaberte, že short Ticho. vypo. Ticho, ticho. Na short je vypo, choď rychle, choď. Nepotrebujeme výpol. Very nice, nice. Last main, tunnel. Osobně, oficiálně jsem podrezal Donalda Trumpa. Gratulujem, kamoško. Konečně dobrý atentát, hej. Fantázia.